Jan Kraus je najväčšou osobnosť, čo týka moderátorstva na Slovensku v Čechách. Chodeval som na neho pozerať, takže je to podsta. A zároveň, aby som ľuďom niečo povedal o hypnoze, o hypnoterapii, ako funguje. Vyvrátil všetko, čoho sa boja, aby začal chodiť viac ľudí a dokázali si pomôcť v živote. Úplne vôbec, žiadnu. Či už sa niekedy nechal zhypnotizovať? Celkom fajn.